Dobre, čo sme to mali pozrieť, vydržte. Kúkol by si chlapec Nino na YouTube. Chlapec Nino. Chlapec Nino. Ty môj kokot, 13 hodín v skrini. Ty blázen. Upozornenie, predtým, než sa pustíme do videa, chcem jasne zdôrazniť, že počas natáčania nebol žiadny nábytok poškodený. Kamil, ideme dať obliadku, že ktorá skriňa bude najlepšia na 13 hodinové prespávanie Mebelix. 13 v skrini, to som ešte nezažil. To je brutál, že samé skriň poliška. No dobre, toto akože taká vyvýšená, to by som sa prepadol, to by som nemohol. Tak tu na 13 hodín by som asi skapal, kedy som. A táto je akože asi najväčší favorit, ukáž aká je. Akože ja, hej, to som akože ja. Víťaz. Takže klasika, tréning nevynechávame. Mám plán, že rozviazaná štúrka unikový. 4 hodiny do akcie. Fagán, ty malý fagán, že to čo si tu tak robil v skrini, nie? Počkajte, pane, že potrebujem zaviazať štúrku. A tak ma pustí, zaviažem šnúrku a ty k***o, dotýkam. Toto je unikový plán, hej, že ak ma chytí. Fakt neviem, že čo sa deje, proste dáme, začneme nohami a bum, a sme na benči. A vždy mám okno medzi tým. Kde, na čo trénuješ? Bráško, do skrine trénujem 13 hodinov, kam však. Koľko máš ešte sérii? Ešte 12 hodín, 59 minút. Ty máš custom ceny v remise, lebo na webe majú burger 14.30. A jaký? Nemám custom ceny, normálne. To možno zdraželi. Už sme si sa boli spolu a dali sme si jasné takto na kameru. Takže itemy, hej, aké máme, tak máme kábel, nabíjačka, klasika, kvôli tomu, že cez počítač či telefón budem nabíjať vodu, hej, do pol napustím, lebo nechcem moc piť, to iba tak núdzovo. Máme tu nak namoč, počítač. No, tak ty si povedal, počkaj, ty si povedal, že v Alcatraze je 12 eur burger a v remise 20 a teraz si povedal, že 14. Tak si kokot. 2 eurá rozdiel do piče. Hej, ak by som sa nudil. Ešte Rubikovú kocku, hej. Za 13 hodín, že naučím sa nový skill, nie? Čičeretko zajtra ráno príde na 9, keď sa budú mreže otvárať. Budem mať Rubikovú kocku poskladanú, nebudem, ako to bude. Nabrali sme chabrov, tu je Matuško, Alex. Nemôžeme tam nabehnúť dvaja a jeden, že odíde, tak ideme tam šiesti, hej. A piati odídu. Môj nocľah dneska. Cindy Bat, vyžutek, do. Sme tu nak takto, hej, so skladom. Tu nak mi robia osvetlenie s takouto žiarovečkou. Čičari to tu nak drží. Čičari to bude tu nak čakať až do 8 na tomto autičku. Náhodou, že ak by ma chytili, tak rozviazaná šnúrka. Klasická šprinterská pozícia. A odtiaľ do j***y do auta. Učecháme. Takže uvidíme, že čo sa stane. Môj outfit na dneska, hej. Teplačiky pohodlné, mikinka, tričko, v ktorom spávam, hej. Ponožčičky som z***al na spanie. Klasika, durák nemôže chýbať, hej, lebo ideme robiť čo? Zločin. Čo si strese? Som rýchle, lebo máme... Strašne by si stýdol, kdyby že... točil týhle hovna. Videl si, že som točil ja ty kokot na YouTube kedysi, ty debilko? Nejakú tyčinku. Tak, vyskúšame na Alexa, hej, nie, vanilku, určite nie. Peanut butter chocolate, hej, tyčinočka. Serum Mebelixa. To jedlo vyberám tak, aby mi iba zhustil stolicu, nie zvedl. S ruksačikom takto som behal naposledy na základne. Ideme teraz zo sekcie energetických nápojov. Moja mamina vraví, že ich nemám piť, lebo že zomriem rýchlejšie. Možno niečo na tom bude pravda. Aby som vydržal, lebo 13 hodinovka je 13 hodinovka. To toľko hodín som ešte ani v robote nebol, že 13 hodín. Zoberieme si tento. Aprikot strawberry, hej. Aprikot neviem čo je, ale zistíme. Budeme mať veľa času, takže zistíme. Potom tu máme kaktus. Ani jeden doteraz som nemal, za mňa takže dám vám review z 80. Môže byť, môže byť. Najhoršie, ty si mal tak o 7 rokov viac ako oni. Ty kokotko. Ako? Toto sú naši chlapci. Toto je partia na dneska. Tento chlapec, tunak, sa baví predavač. A pokým ich on bude zabávať, môj velik si. Tak, ja tam proste nabehnem. Takže ideme na to. Štupnúť med mechanika. Posledný pokus. A euro. Šťukači. Papa, si tu nejak. Tak si nepustíš Twitch kamoško a mňa, tak si kokotko úplne lacný. Ty kokos, to je taká kúpa. Ja idem vykladať Rubikovú kocku.
Počúvaj, ty si kokot. Ja by som to spravil úplne lepšie. Prečo v schovaný v skrini? Ja by som spravil tak, že najskôr v skrini, kým mi nezatvorili, a pri prvej príležitosti by som išiel do postele, normálne by som sa tam prikryl a nech ma ráno zobudia. Takže kokot, vy si ma tu zabudli. Za 3K sa vo nakrikuješ na to? Už máme za 3K subs, že by do Fínska, ty blbeček. Už sme sa s Maťom dohodli, že pojeme na 100%, jak to hitneme. Tak to stojíme. 8, 5, 10, 3, 9, 12, 13 hodín a 7 minút som preč z této hieri nechutnej, ty kľúb. Otvárajú. Von. Ako starý? Jebra! Mne by odišiel chrbát. Ale Roman sa tam kúka na čo. Či on už zložil celú? Tak 13 hodín, akože mi to sa spravil s hlasom, hej, neviem ani rozprávať. Som tu nejak neveli chodbe spravil. Som akože brutálne na to víc. To je kokot. Pani, že dovidenia. Pani, dovidenia. Čičeri to vošil, čičeri to vošil a hneď na otočku dva razy vyšli. Ale vám jebe. Týpka, ktorý by na ostrove po mesta si našli? Čo, aj nie, ja som nerozumel. Dobre, čo teraz?